krásnu herečku Zuzanu Kocúrikovú, ktorá očarila aj významných francúzskych tvorcov, ani netreba zvlášť predstavovať. Celé 10 ročia je výraznou osobnosťou Slovenského národného divadla, jej manželom je režisér Peter Mikulík a má dospelú dcéru. Ste rodená Bratislavčanka. Zmenila sa Bratislava veľmi? No ja mám teraz 65 rokov. A dajme tomu, malá som bola v 50-tych rokoch. A to sa mi tak zdá, keď si to dneska porovnám tú Bratislavu po tých rokoch, ako keby to bolo 250 rokov dozadu. To mestečko, to staré mesto bolo také, aké bolo, len bolo samozrejme strašne ošarpané. Také ošarpané. Tie plynové lampy to už ja som nezažila. To zažil môj manžel a tých poštárov, čo chodili naozaj na bicykli s tými čiernymi tými v tom oblečení a kone, čo chodili pre smeti, to som teda ja nezažila. No ale ja som zažila, ja som sa narodila na Kramároch, asi 500 metrov od dnešnej Kramárskej nemocnice na Hrdličkovej, tá ulica sa stále volá rovnako, to bolo vtedy pod lesom a na týchto Kramároch bolo vtedy pár domov, fakt pár domov. My keď sme išli akože do mesta s mamičkou a s otcom, tak mama nám dala biele pančuškové, také odporné pančuškové, čo boli také tvrdé, ja som si ich vždycky tak smekčovala a normálne mašle nám dala do vlasov, akože ideme do mesta. To niečo bolo, to znamenalo, keď sme išli do mesta. Keď bolo leto, tak sme často chodili na Lido plávať. Vtedy Lido bolo akože vychytené, tam sa chodievalo plávať. A to znamenalo, že ste plávali v Dunaji? Sme plávali v Dunaji, ktorý v tom čase bol čistý, čistá voda. Sme normálne trošku, za mostom začínalo Lido, tak my sme tam skočili do vody a ten prúd nás niesol, potom nazad sme sa vracali peši. Keď už som bola väčšia, keď už som sama chodila bez rodičov, tak sme chodili na Korzo. Tak Korzo, dnešné Korzo, dnešná Sedlárska a dole, čo ide, až k Hviezdoslavovmu námestiu, tak to bolo natrieskané, lebo tam všetci mladí sa prechádzkovali. A čo sa na tom Korze dialo? Posedávali ste v kaviarniach? Ale čo by kaviarne neboli vôbec? Tak kde sa chodilo si sadnúť, bolo do cukrárne a tam sme si dávali kofolu s rumom. Tak to bol jediný nápoj, čo sme si dávali. Ale my sme sa prechádzali a rozprávali. My sme sa jednak všetci poznali, všetci, čo mali od 15 do 25 tam chodili, všetci tam chodili, všetci sme sa poznali. Chalani mali so sebou magneťáky, veľké, Sonet Duo, to bolo takto veľké. Púšťali sme si Beatles, spievali sme si, tančili sme. Potom, keď už prišlo k takému 67., keď už bola taká vlna uvoľnenia, to som mala tých 18 rokov, to bolo najúžasnejšie, vtedy bola, už začínala aj písacká doba, tak vtedy sme chodili po Korze bosí, to sa chodilo do mesta akože bosí. Tí, čo boli naj, tak tí chodili bosí a ja samozrejme bosá. Nosili sme mini také, že dneska sa o takých mini ani nesníva, že skutočne len ten zadok bol zakrytý. To sme si všetko sami šili, lebo však nič nebolo. Ja napríklad 14-ročná som sa zapísala do večerného kurzu šitia a strihov medzi staré ženy, ktoré mali vtedy čo 35 rokov, to pre medzi staré ženy som chodila a naučila som sa robiť strihy, 14-ročná. A 14-ročná som si všetko začala sama šiť, ale všetko. Som si ušila napríklad kožuch sama. Však vtedy také, že látky, keď boli, to bolo všetko za pár šupek, úplne zadarmo. A ja som neznášala akože všetko rovnaké, tu šedosť som neznášala, tak ja, to bola moja revolta, že obliekať sa akože strašne divoko, ale úžasne. Alebo som si napríklad ušila sukňu, kúpila som si červený bukle koberec, to všetko bolo hrozne lacné, a z toho koberca som si ušila mini sukničku, rovnú mini sukničku, ktorá toto na boku sa zapínala na také aktovkové, na aktovkové uzávery. A potom, keď začalo to Včko, no tak tam boli tiež úplne všetci. To sa dnes vôbec nedá popísať, lebo to bol malý priestor a tam boli sme všetci. Všetci sme sa poznali, všetci sme boli kamaráti. My sme napríklad ako študenti, keď som už chodila na VŠMU, študenti, mladí herci, tak my sme mali trošku privilegium, tak my sme do toho Včka liezli oknom cez bar, lebo tam sa normálne nedalo dostať, lebo Bratislava mala veľa študákov a ten priestor bol malý. A tam sme žili do nad ránom. Hrali sme tam Monopoly, divoko sme tančili, tak pretože to bol malý priestor, tak sme tak tančili, že chlapci boli na zemi a my im na ramenách a my sme tančili na ramenách. Skrátka to bola free doba.
Dnes už aj vy máte dcéru. Majú to dnes mladí ľudia ľahšie? Zmenilo sa veľa? Myslím, že sa to trošku zmenilo. Jednak tým, že musia sa viacej naháňať za tým, aby si zarobili na živobytie. Nemôžu si dovoliť taký veľmi free život. A všetko je inak. To sa nedá vôbec porovnať. Ale ja si myslím, veď stále sa to hovorí, že tie 60. 70. roky, že to bolo zlaté obdobie 20. storočia. Tak bolo. Fakt bolo. Zotrvali ste v činohre Slovenského národného divadla viac ako 30 ročia. Čo vás tam drží? Pretože som strašne verná. Ja svoju profesiu zbožňujem, naozaj. Mala som to šťastie, že celý život môžem robiť niečo, čo je mojou pasiou, čo je mojou záľubou, čo nepovažujem ako, že idem do roboty. No tak je to úžasné. A prečo som strávila celý život? Lebo mi je tam dobre, no. Bola som vždy obklopená skvelými kolegami, teraz máme tam zase strašné množstvo mladých kolegov, ktorí sú veľmi príjemní, talentovaní, pracovití. No a pokiaľ ma tam budú držať a pokiaľ budú role aj pre moju vekovú kategóriu, tak budem šťastná. V našom divadle by som určite pozvala na moju poslednú premiéru. To je nádherná hra, volá sa, že Ilúzie. My štyria, moji generační druhovia, rozprávame milostné osudy dvoch manželských dvojíc. A o živote a o láske dvoch manželských dvojíc. Tak na to by som pozvala. Zuzana Kocúriková má za sebou stovky divadelných, filmových aj televíznych postav. Videli sme ju v Mestskom divadle Pavla Orsága Hviezdoslava v hre Plné vrecká peňazí a môžete ju vidieť aj dnes v súčasných televíznych seriáloch.